Ahojte. Stáva sa vám niekedy taká vec, že vychovávate človeka vo firme a potom prídete na to, že ten človek po 3 mesiacoch, po 6 mesiacoch alebo po 7 mesiacoch odíde? A potom príjmete ďalšieho človeka, zase ho vychovávate, aj ten odíde a robíte to dookola a už ste z toho veľmi, veľmi unavení. Akým spôsobom sa dá bojovať s takouto vecou? Dá sa s tým bojovať celkom jednoducho a mám pre vás pár riešení, ako to celé zvládnuť. V prvom rade, to čo doporučujem spraviť je, že ak sa vám toto naozaj ako cyklicky stáva a deje sa vám to stále, tak čo musíte spraviť ako prvú vec je skrátiť ten vzdelávací proces. Ak bol doteraz ten vzdelávací proces, povedzme 3-mesačný, alebo 6-mesačný, alebo 7-mesačný, že na tom človeku ste naozaj tvrdo pracovali, dávali ste do neho veľa sily, veľa energie, aby ste ho vychovali, aby ste z neho niečo spravili, tak musíte nájsť spôsob, ako skrátiť tento proces. To znamená, nerobte to 6 mesiacov, nerobte to 3 mesiace, ale robte to čo najkratšie možné. Dám to napríklad na príklade McDonaldu. Predstavte si, že by McDonald mal tento problém, čo asi aj viete, že má, a ďalšie rôzne spoločnosti určite budú mať tiež tento problém. A mali by tento problém povedzme s pokladníkom. A že by toho pokladníka školili 3 mesiace, 6 mesiacov, alebo 7 mesiacov, alebo 9 mesiacov. Tá spoločnosť by neprežila. Proste by nevydržala tá spoločnosť. Čiže keď sa pozrieme na akúkoľvek veľkú korporáciu, na akúkoľvek veľkú spoločnosť, tak prídeme veľmi ľahko na to, že oni majú veľmi jednoduchú vstupnú bránu. Majú vzdelávacie systémy, procesy, ktoré im zabezpečia, že ten človek doslova do písmena dokáže byť zaškolený za pár dní. Ja osobne som mal tú šancu pracovať v McDonalde, bolo to nejakých pár týždňov a netrval mi ani týždeň, aby som sa vzdelal hneď na niekoľko pozícií. Bol som nejaký upratovač, bol som ten, ktorý v podstate robil kuchára, ale bol som aj ten človek, ktorý vydával pri pokladni za predpokladu, že ten človek tam chýbal. To znamená, hneď som bol vyškolený na niekoľko pozícií a bolo to celkom jednoduché. To vzdelávanie malo hlavu a petu, videl som nejaké videá, mal som nejakého inštruktora, ten ma videl, že to robím správne a bolo to naozaj veľmi, veľmi rýchle. Rovnakým spôsobom by ste mali vyskrátiť tento proces tak, že si všetko spíšete, alebo to nahráte na kameru, ako nahrávam teraz ja, alebo to nahráte na diktafón. Tá najjednoduchšia metóda, ten najjednoduchší spôsob je taký, že keď príde nejaký človek, tak urobte len takú vec, že zoberte diktafón, položte ho na stôl, alebo to môže byť len telefón, ktorý má diktafón a povedzte mu, že budem si pre istotu tento pohovor nahrávať, alebo tento rozhovor náš nahrávať kvôli tomu, aby ste sa k tomu mohli vrátiť, alebo aby si sa k tomu mohol vrátiť, aby si mohol mať všetky tieto informácie pokope. A už len toto, že spravíte pri viacerých rozhovoroch, to budete mať zachytené všetky tie dáta, budete ich mať zastúpené v rámci telefónu. A môže sa vám to zdať byť trápny systém na to, že ja neviem, školím nejakého človeka. Určite to nie je na takej úrovni ako McDonald. Ale poviem vám na rovinu, je to ďaleko, ďaleko lepšie ako školiť niekoho 9 mesiacov a potom vám ten človek odíde, pretože to je úplná hlúposť. Stojí to enormné množstvo úsilia, práce a stráca sa vám energia, taká životná energia, ktorá vám spôsobuje jednoduchú tú vec, že dookola dokážete produkovať nových a nových ľudí. Čiže to je prvá vec, ktorú musíte spraviť, je to skrátiť na čo minimum. Doporučujem osobne to skrátiť na 3 dni, 5 dní alebo 7 dní. Samozrejme na to, aby ste urobili majstra v rámci svojej firmy na nejakú pracovnú pozíciu, vám 3 dní nestačia, ani 5 dní vám nestačia. Ale bude vám to stačiť na to, aby ten človek produkoval a zarábal peniaze. A to je tá úroveň, na ktorú to stačí dostať. Potom tú dokonalosť doháňajte neskôr, ale k tej dokonalosti sa dostanete len cez opakované tréningy. Základ je dostať toho človeka do produkcie, aby už zarábal peniaze, alebo aby bol ako keby na svojom. A keď toto spravíte, stanú sa vám úžasné veci. Prvá vec, ktorá sa vám stane, je to, že nebudete rukojemníkom svojich zamestnancov. Pretože častokrát sa môže stať naozaj tá vec, že uvedomujete si sám sebe, že 4-5 mesiacov vám trvá zaškolovanie jedného človeka a vy ho nechcete vyhodiť, aj keby ste ho teoreticky mali vyhodiť za nejakú vec. Nevyhodíte ho len kvôli tomu, lebo ste rukojemníkom svojho vlastného času, ktorý ste investovali do toho človeka. Ale ako náhle do neho veľmi veľa neinvestujete a ten človek dokážete ho zaškoliť za 4-5 dní, 7 dní a on už produkuje, v zásade nechcem povedať, že vám to bude jedno, ale ak ten človek naozaj urobí niečo, čo sa nemá robiť, tak proste ho jednoducho vymeníte, vystriedate. Samozrejme, je ťažké hľadať v dnešnej dobe ľudí, ale na to sú iné mechaniky a na to mám pre vás iné videá. Ale v tomto videu sa bavíme o tom, ako zabezpečiť, aby ten človek v podstate ostal vo firme, alebo ako zabezpečiť, aby keď odíde, tak ste ho mali naozaj možnosť veľmi rýchlo nahradiť. No dobre, ale čo spraviť s tou vecou, aby ten človek neodišiel vôbec? Lebo dať radu na to, že keď odíde, čo s ním spraviť, tak tu už máme za sebou. A teraz je tá druhá vec, ako zabezpečiť, aby človek vám neodišiel z firmy. Moja skúsenosť je taká, a videl som to naozaj veľakrát vo veľa firmách, že ľudia odchádzajú z firmy kvôli tomu, lebo nevedia robiť svoju prácu tak, ako by v skutočnosti mali. To znamená, že
Tam môže byť na to tých dôvodov ďaleko viacej, ale ten hlavný, ten najkľúčovejší je to, že ak človek vykonáva svoju prácu dobre a je na ňu hrdý, na to, čo vykonáva, dostane za to potom dobre zaplatené, neexistuje dôvod na to, aby ten človek z firmy odišiel. Môže existovať nejaký taký dôvod, že sa presťahuje niekde, alebo sa môže stať nejaký iný dôvod, že bude mať nejaké zdravotné problémy, ale s najväčšou pravdepodobnosťou nebude mať ani zdravotné problémy, keď bude mať prácu, ktorú vie vykonávať, v ktorej bude šťastný a bude mať ako dobre zaplatené peniažky, pretože vám produkuje peniažky. A keď toto ten človek bude mať, to znamená, keď bude mať dobrú pracovnú náplň, bude vedieť, čo má robiť, bude to dávať hlavu a petu, bude mať podporu u vás ako u šéfa, znamená, že pravdepodobnosťou sa vám ani nestane to, že ten človek odíde. Potom sa vám môže stať ešte taká vec, že ten človek odíde ku konkurencii, ale to je téma na ďalšie video a to ďalšie video si môžete pozrieť v rámci môjho podcastu. Ahojte.